Vitajte, električky sú v Bratislave a v Košiciach. Električky poháňa jednosmerný elektromotor, ktorý má sériovo zapojené budiace vynutie. Napájacie napätie je 600 V jednosmerných. Ak si zoberieme, že 10% zo 600 V je 60 V, to znamená, že zdroj napájania je tých 660 V jednosmerných. Záporný pól električka dostáva a berie z koľajníc. Kladný pól berie zberačom z elektrického vodiča, čiže z elektrického vedenia, ktoré je naťahané vždy nad koľajnicami tam, kde električky idú. Keďže električky majú dráhy dlhé, niekoľko kilometrov, tak preto napätie napájacie musí byť o 10% viac, čiže 660 V približne tak, aby vždy tá električka mala približne okolo tých 600 V jednosmerných, aby bol zabezpečený jej chod.